Bolesti som nemala žiadne, skôr ma trápil vzhľad môjho úsmevu a preto som sa to rozhodla riešiť. Oslovila ma webová stránka kliniky Life Dental, kde som našla všetky potrebné informácie o procese estetickej rekonštrukcie a počas prvej konzultácie ma milo prekvapilo priateľské a ľudské správanie doktora Bilicha, takže som sa cítila, že som v tých správnych rukách. Myslela som si, že takýto estetický zákrok ma bude bolieť, pravdu povediac bála som sa. Môžem vám ale povedať, že liečba bola bezbolestná a to mňa potešilo najviac. S prácou pána doktora som veľmi spokojná a teší ma, že mám pekný a zdravý úsmev, ktorý naplno využívam každý jeden deň. Mne moja estetická premena zvýšila sebavedomie a to je sila, ktorá dokáže dať krásny úsmev každému. Life Dental a pána doktora Bilicha chcem odporúčiť každému, kto má obavy a strach zo zubárov. Tu nájdete pomoc a pochopenie.